Ahojte, tak sa vám ozývam po dlhšom čase, ale to neznamená, že som netvorila, nepracovala na svojom živote. No ale dnes som tak cítila s vami zazdieľať to, ako mne naozaj to majské učenie prináša také fakt, že naplnenie a že som našla v tom naozaj ten taký zmysel toho, prečo sme tu, čo sa vlastne deje a ako sa mi vďaka tomu zmenilo to moje vnútro a to moje nastavenie. A ako som vďaka tomu pochopila, ako to v tom živote každodennom plynie. Robím takto s rukami, to je taká super. No. A chcela by som vám povedať v podstate, ako to možno plynie v tom 13-dennom cykle, v tej vlne tvorenia. A je to vlastne o tom, že vy si stanovíte zámer. A tým, že si stanovíte zámer, tak sa vlastne začínajú pohýnať veci. Pretože vy prichádzate do toho seba spoznávania. Dávate niečomu zmysel. A pamätám si, keď ja som chodila na cirkevnú školu, tak mali sme vlastne vypracovať nejakú tému. A ja som dostala, čo je zmysel života. A verte tomu, že keď som mala, ja neviem, bola som možno, rozmýšľam, nejaká 7-8 na základnej škole, tak som proste nevedela k tomu nič nájsť, aj vtedy internet nejak nebol až tak ani. A v kniha našla som jednu jedinú knihu a tam v tej knihe toho veľa napísané nebolo. Takže bolo to pre mňa naozaj úprimne výzva. Niečo takéto napísať. A ja som aj tak tomu úplne nerozumela. Ale poviem vám, že tento zámer, veď už je koľko tomu rokov, veď už mám teraz 36, takže za každým razom, keď počujem to slovo zmysel života, tak stále mám chuť objavovať na novo, si dávať tento zámer. Čo je ten zmysel života? Ale ono je to taký nekončiaci príbeh. A tak to je v podstate aj v majoch. Ako keby naznačené, že ono to stále bude ďalej, že vlastne my sme sa tu narodili s nejakými témami. A stále dám si zámer, idem ďalej, ale na to proste navezujem. Ale stačí si dať ten zámer a všetko sa vo vašom poli začne pohýnať. Nabehnete na tú vlnu tvorenia. Pretože my sme tvorcovia. A na tom je toto krásne. Takže ja som sa takto vyliečila. Pretože jasné, že robila som aj ďalšie veci. Ale pochopila som tak, ako som to pochopila, tie pečate. A každý to pochopí z toho svojho uhla. A vďaka tomu som získala viac proste vieru v seba, vieru v život a tie strachy išli naozaj do úzadia. Pochopila som, ako funguje moja hlava, pochopila som, ako proste to celé funguje, ako je to proste prepojené, to je mysel, duša, telo, proste všetko. A zobrazovalo sa mi to všade navôkol. Pochopiť tých majov je naozaj taká cesta, k tomu, aby sme pochopili, o čom je život. Ja nevravím, že tým majové je konečná cesta. Je to taká, ja to vnímam, že je to v podstate taká prestupná stanica k tomu pochopeniu
ale mnohí ľudia ešte ani tých majov úplne nechápu a veľakrát žijú v nejakej takej, lebo majovia sú v podstate ilúzia. Tam sa naozaj krásne človek dokáže naučiť, ako fungujú ilúzie a ako sa ide z jednej ilúzie do druhej, do ďalšej a pochopiť, ako napríklad fungujú deti. Lebo oni presne tak, ja to teraz vidím v tej realite, keď mám dve dcerky, ako sa to vlastne skladá aj v ich hlave, ako sa to krásne prepája, ako proste, keď oni idú do jedného prostredia, tak tam sa nejako chovajú, tam očakávajú, že tie podmienky budú nejako, prídu do ďalšieho prostredia a tam sa dejú úplne iné podmienky, prídu do tretieho prostredia a tam sa dejú iné podmienky. A tu je krásne vidieť tú interakciu, že vlastne tie deti si spájajú oni sa vlastne prispôsobujú tomu prostrediu. Lebo oni vnímajú, že to prostredie sú oni. A v podstate oni takto vnímajú tú lásku. A je to veľmi zaujímavé, že my vlastne ideme do toho odporu. Hej, že čím rastieme a čím viac sa vlastne vyvíja náš ten racionálny mozog, tak tým viac začneme s tým zápasiť. Ale ono to nie je o tom, aby som teraz išla proste hlava, nehlava, ale uvedomila si, že my vieme ovládať svoje myšlienky, vieme ovládať tie naše emócie, tie naše postoje a to, ako sa s tými ľuďmi rozprávame. Ale ak niekedy proste potrebujeme ísť do toho flow a proste pustiť to, tak to proste urobíme. Ale zase, z akej pozície to robím? Či sa do tej role vžijem, alebo sa stanem pozorovateľom, alebo čo vlastne budem robiť. To sú tie identity. A my v podstate sme všetci jedno. Ale toto tiež uchopiť a pochopiť trvá istý čas. Pochopiť to, že to, čo vidím vo vonkajšom svete, sa mi deje vo vnútornom svete. To, čo v podstate ja to vnímam, že tá naša hlava, proste tie naše zmysly, ktoré máme na tej tvári, tak nám vlastne to je ako, pre mňa je to ako taký počítač, ktorý nám to potom krásne takto zrkadlí a zobrazuje. Takže my si v podstate ten náš, poviem to, že počítač prebadávame po častiach. A až sa to jedného dňa spojí do jednej reality. A takto presne funguje Maja. Že proste je tam 20 pečatí a všetky tie pečate alebo rôzne tie schémy tých 5 predstavujú nejaké proste reality. A tie reality sa prepájajú. A každý z nás nesie nejaké vedomie. A keď sa proste spojíme v rámci nejakej dvojice alebo proste viac ľudí, tak vytvárame zase niečo spoločné. Nejaké proste pečate. A to je na tom úplne, že krásne. Lebo vlastne ja toto vnímam teraz, že sa to začína diať dosť intenzívne a preto chcem o tom aj viac rozprávať. A preto som vlastne začala pracovať aj na vlastnom projekte, ktorý má názov Bližšie k sebe. Lebo takto to proste vnímam, že keď máme bližšie k sebe, máme bližšie aj k iným, lebo vlastne ono to je také zrkadlo, taká reflexia. Takže keď čím viac sa my stránime, tak tým viac nepríjmame seba. A my si myslíme, že tí druhí nám berú tú silu a tú moc, oni nám ju neberú. My si ju berieme sami. To, že my veríme, je to o tom, čomu my naozaj v skutočnosti veríme. Vždy niečomu budeme veriť. Ale je dôležité, aby sme naozaj milovali aj tých ľudí, lebo aj oni sú súčasťou toho života a sú súčasťou nás. A ukazovať to v tej láske. Mne to trvalo tiež nejaký čas. Ja som tiež išla do úzadia. Som nechcela, aby z nikého som si myslela, že mne tie energie ubližujú a neviem čo, a pritom mi to neubližuje. Ale ja som to tak videla. Ale viete, vy keď chcete tú realitu zmeniť
A poviem to tak, budete stále s tými istými ľuďmi, ktorí vám tú vašu realitu potvrdzujú, tak nikdy sa to nezmení. Len jednoducho musíte ísť postupne do inej ilúzie, do iného, ako sa povie, zabehnutého kolaja. Teda do zabehnutých kolají. Takže toto som s vami chcela zazdieľať, aspoň takto v krátkosti. Ja aj toto, čo vám hovorím, viete, to je stále tak, že ak niečo natočím, tak proste ja už aj tak viem, ako to je ďalej. A už niektoré veci vnímam inak, ale snažím sa skôr vám priblížiť to, čo možno bude pre vás tak viac uchopiteľné v tejto, poviem to, tu a teraz. A pre tých možno aj mojich sledovateľov. A ďakujem vám proste všetkým, ktorí ste súčasťou môjho života a ktorí ste aj súčasťou tej mojej ilúzie. A fakt, posielam vám všetkým fakt objatie, lebo láska je naozaj niečo nádherné. Ak ju proste cítite všetkými, proste každou bunkou, každou časťou. Tak jasné, že láska má prejav, aj keď niekoho kritizujete, aj keď na niekoho nakričíte, ale aj keď sa na niekoho hneváte dokonca. Lebo aj to je v podstate prejav lásky. Len my to naozaj takto nevidíme. Ja som to takto veľmi dlho nevidela. A ja naozaj asi, možno je to tým, že ako mala som naozaj stretala najrôznejšie typy ľudí. A od bezdomovca po nejakého proste človeka, ktorý drogoval, ktorý proste bol veľmi prísny, autoritatívny, fakt rôzne typy ľudí. Od proste ešte nejakých, čo proste, neviem, koktály, ktorí má nejaké vady, ktoré proste naozaj najrôznejšie typy ľudí. A aj tak som s každým našla to prepojenie. A dokázala som s ním výjsť. Pretože ono to je o tom, že my všetko dokážeme pretvoriť. A s každým dokážeme vychádzať. A kto iný môže o tom učiť alebo hovoriť, ako v podstate ja, ktorá som si tým prešla a dávam iba svoje skúsenosti, ktoré som prežila. A ja viem, že je veľa ľudí, ktorí učia o vzťahoch. Je veľa ľudí, ktorí sa tomu venujú a je to úplne v poriadku. Každý to robí z toho svojho pohľadu, ako to vie najlepšie. A každý sa to z nás učí. Neučím sa to len ja, alebo že by som vám tu teraz niečo iba tak rozprávala. Lebo aj ja sa ešte stále učím. Lebo stále sa dá ísť ešte do väčšej hĺbky a do tých, jak sa povie, že väčších rozmerov a viac to rozširovať. Takže, ja som si dlhé obdobie proste prechádzala v tej rodinnej bunke, to tak nazvem, lebo v tej rodinnej bunke je to najťažšie. A teraz, keď idem do sveta, tak zase je to iné, je to proste v podnikaní, je to o niečom inom, vlastne v nejakých ešte ďalších, spoluprácach, v školách a neviem ešte kde všade, na kurzoch. Proste všade je nejaká tá, poviem, že rodinná bunka, ale vždy, aj tak si myslím, že je to ten základ, je skoro ten istý, hej. No, len my to ešte tak v šťastí delíme, preto sa tomu snažím tak približovať a ešte to tak skúmať a treba dávať to ešte viac, ako to ide. Ale aj tak to vnímam, že teraz čo najviac ľudia potrebujú je pochopiť tú rodinnú bunku. A aby nemuseli proste utekať od seba.
a utekať od toho svojho domova, ktorý si nesú tu. Lebo ak tu si doma, tak nemáš pocit strachu a to nebezpečie, že proste potrebuješ utiecť. Lebo ak to ešte tu proste necítiš tak vždy pôjdeš ešte do toho proste strachu, ale je to len počtom opakovaní. Takže tak. Ja už proste vnímam, aspoň teraz, keď som aj bola na Cypre, že už všade mám taký ten rovnaký pocit. Že už to nie je to, že niekde si poviem, tu sa cítim lepšie. Už je to, že to cítim všade skoro rovnako. A preto viem, že som viac doma. Proste pre mňa bol Cyprus, tá dovolenka, jeden veľký zázrak. Lebo áno, tiež mi to trvalo chvíľočku, kým som ako keby si zvedomila, že veď v podstate ono je to skoro tá istá realita, len je ináč zoskladaná. A to mi vlastne nadobudla som taký pocit toho bezpečia. A ono potom sa to naozaj začalo diať. Začala som všade vidieť ten domov a som si povedala, že wow. Proste, keď vám zazvonil niekto tak na zvonček a vám ponúkne zeleninu, hej, v podstate len tak, sused, že chcete zeleninu. A presne som si tak povedala, že presne vlastne sa mi to aj tu deje. Hej. My tu nemáme síce ani obchod, kde bývam a ani by som povedala, že pomaly ani signál, ani tak, ale aj napriek tomu proste sú tu ľudia. A vždy, aj keď mi niečo chýbalo, tak proste niekto mi to proste priniesol, alebo som proste, išla som len tak vonku a niekto vám povedal, nechceš toto? Alebo toto proste, to je úplne nádherné. Že proste len tak byť, len tak plynúť. Lebo ono to je to, že ja som vyslala napríklad, že chcela som teda kúpiť dcerkám takú kuchynku a proste išli sme vonku sa len tak hrať a naraz sa nás opýtal jeden tu keď sme išli na prechádzku, tak sme ho vlastne stretli, išiel so svojou vnúčkou aj s manželkou a sa spýtali, že či nechceme teda kuchynku pre dievčatá. Lebo že už ich vnúčke je, akože ona už z toho vyrástla. A ja, že jasné. A sa to tak potešila, že ako som si dala v podstate zámer a ono sa to začalo diať. Takže takto som vám chcela aj na takom príklade povedať, že keď naozaj nastavujte na tú vašu realitu, ale hlavne najprv sa potrebujete naučiť byť šťastný s tým, čo máte teraz. Lebo ak budete nadstavovať skrz ten nedostatok na tú vašu realitu, tak vám to bude ešte väčší nedostatok ukazovať. Tak aspoň takto za mňa. A nie je to vždy tak, že som takáto úplne kľudná, vyrovnaná a neviem čo, lebo aj ja mám ešte niekedy tie také v podstate v sebe taký ten odpor v nejakých ešte častiach. Je to tam ešte. Ale už ten odpor netrvá, ako niekedy to trvalo hodiny, dní, ale už to niekedy fakt trvalo chvíľočku. A to je niekedy aj 5 minút. Proste, lebo vtedy si zvedomím, čo mne to ukazuje v tom mojom vnútri. A o tom to je, že my to nemáme špliechať von, ale smerom. Proste tú dnu pochopiť, kde nás to zabolelo a čo nás tam zabolelo. Lebo to neurobil ten človek. On nám len prišiel zasvietiť na to naše vnútro. Tak rozsviete teraz, pomaly už prichádza advent, tie svetielka v sebe. Tak sa majte krásne. Čaute.